Stojka je už od dávna považovaná za takú zaujímavú exotickú polohu, ktorú veľa z nás už skúšalo alebo aspoň obdivovalo od detstva. Potom sme trošku vyrastli a znova sa stala niečím takým vzdialeným, priam nebezpečným, na čo už nemáme čas, ale hlavne ani odvahu pracovať. Stojka však vie byť veľmi bezpečným, ale aj odmenujúcim procesom, ktorý si síce vyžaduje veľa trpezlivosti, ale konec koncov ti vybuduje nekonečný kľud, odomkne veľký svet pohybu dole hlavou, zmobilizuje ramena či posilní zápestia. Učenie pozícií dole hlavou sa datuje tiež aj tisíce rokov dozadu a je dôležitou súčasťou mnohých východných disciplín, kde bola považovaná za taký prostriedok lepšej mentálnej rovnováhy či zdraviu. Poďme si teda ukázať základné cvičenia, ktoré ti tento svet dole hlavou pomôžu viac priblížiť. Pred každým učením stojky je samozrejme veľmi dôležité a podstatné si rozcvičiť zápestia, respektíve ich pripraviť na síly a preťaženia, s ktorými sa budú musieť dole hlavou pasovať. Poďme si teda ukázať základné cvičenia alebo dôležité cvičenia, ktoré ti pomôžu tieto zápestia pripraviť a posilniť hlavne do budúcna. Prvé cvičenie budú výtlaky na hánky, kde je vlastne dôležitý pohyb vytlačenia na svoje hánky z pozícií na päte dlane. Čiže s celou dlaňou som na zemi. Palec nechcem práve že ani použiť. Čo je najdôležitejšie, zaťažiť tieto dva prvé prsty, ukazovák a prostredník. A malým alebo postupným pohybom sa chcem dostať postupne na prvé hánky svojich rúk a pomaličky sa vrátiť naspäť. Ak to bude pre teba ľahké, jednoduché zaťaženie vytvoríš pohybom koliem dozadu, kde už si musíš dať väčší pozor na synchronizáciu pohybu obidvoch rúk. Ak to je znova pre teba ľahké, môžeš do klikovej pozície, síce rozkročmej, aby nebola stále príliš ťažká a snaž sa vytlačiť takto pozíciu znova naraz na obidve ruky. Ak to je pre teba nereálne a stále by si sa chcel posunúť, môžeš sa dostať hore ruku po ruke a dole sa skús spúšťať znova synchronizovane. Poďme si povedať niečo o zarovnaní rúk alebo dlaní. Všeobecne pri balančných pozíciách ja osobne preferujem zarovnané ukazováky, ktoré ti jednak hovoria, ktoré ti veľa povedia o tvojej symetrii tých rúk a zároveň používaš ich silu. Ukazovák je jeden z najsilnejších prstov na ruke. Zároveň používaš ich silu na balans. A niekto používa zarovnanie aj s prostredníkov, čo je tiež druhá možnosť. Čiže niekde medzi týmito dvomi zarovnaniami môžeš oscilovať a nájsť si svoju pozíciu. Samozrejme prsty na ruke chceš roztiahnuť, aby si mal širokú základňu. A palce nepoužívame. A druhé cvičenie je tzv. Extenzia zápestí, alebo wrist extension, kde už vlastne chceš použiť niečo mäkké, keďže budeme neustály čas na hánkach. A v tomto prípade sa chceme spustiť na zápestie a vrátiť sa späť. Čiže zo zavretých pestí otvoriť dlaň, dostať sa na zápestie a pomaličky naspäť. Pomaličky je veľmi dôležité, aby si znova nič nespravil, keďže ten pohyb je nie až taký zvyčajný a chceš postupne zaťažiť tie svaly okolo zápestí. Znova môžeš použiť niečo mäkké, ak možno malá vrstva bude málo, môžeš použiť dve vrstvy alebo nejaký uterák. Ak to pre teba napríklad bude náhodou slabé a príliš ľahké, môžeš ísť so zápestiami naraz. Dôležité body je postupne vystierať lakeť. To znamená, že možno zo začiatku budeš tie lakte potrebovať ohnúť a bude to pre teba veľmi zraniteľná poloha, ale postupne, ako budeš silnieť, skús tie lakte vystierať do úplného prepnutia, aby si používal alebo zacielil iba extenzory zápestia. Tretie cvičenie budú tzv. Wrist rocks alebo hojdanie na zápestiach alebo na pestiach. V tomto cvičení chceš tiež pomaličky ísť na prednú jamku zápestia a vrátiť sa naspäť, to isté dozadu, na zadnú jamku. Znova, dôležitý bod je postupne vystierať lakte a nie moc ich ohýbať hlavne v tejto pozícii.
kde si je to veľmi jednoduché. Tu chceme práve že zacieliť zápestia čo najviac vystíraním lakti. Idem na päsť, predná jamka, päsť, zadná jamka. To boli wrist rocks. Štvrté cvičenie sú tzv. Wrist circles alebo kruhy so zápestiami. Tu je dôležité stále ostať so zápestím na jednom bode a okolo neho oscilovať celým zápestím, respektíve aj s telom. Čiže kľudne sa môže telo prispôsobiť tomu bodu, tak aby si sa nedotkol s prstami celý čas zeme. Čiže znova idem do flexie, extenzie a snažím sa celý čas s prstami vyvarovať zemi. Takto chceš ísť do každého smeru. To boli kruhy so zápestiami. A piatý bonusový cvik budú tzv. Mačacie kliky. A práve, že nejde o pohyb ani v lopatkách, ani v chrbtici. V tomto prípade chceš práve, že použiť svoje drápy, respektíve končeky prstov a snažiť sa spraviť klik dopredu, samozrejme v pozícii, kde ti tvoje prsty alebo sila prstov dovolí. Znova, môžem začať na kolonách a snažiť sa ísť určitý rozsah, ktorý cítim, že mám silu a viem udržať. Ak to bude pre teba ľahké, postupne môžeš znova zaťažovať pozíciu kolónami dozadu a vyskúšať klik na prstoch v tejto pozícii. Na čo sa práve v tejto pozícii sústrediť, je kľudne aj krčenie končíkov prstov, čo ti práve že dovolí väčšiu páku a viac zapojiť drápy na rukách. Alebo sa snažiť nájsť pozíciu, ktorá ti túto silu dodáva, čo môže byť napríklad niekedy aj nižšia pozícia. Čiže nie je úplne vysoko, ani úplne na zemi s hánkami, niečo medzi tým. To boli tzv. Mačacie kliky. Čo je dobre spomenúť pre začiatočníkov, alebo keď budujeme teda tie pevné základy do budúcna, je určitý štandard, ktorý chceš vybudovať pri zápestiach, a to je výtlak na hánky v klikovej pozícii. Ako som už ukazoval, môžeš začať širšie, čo ti dovolí postupnejšie zaťaženie, alebo teda po zápesti a naraz dole, a postupne zužovať túto pozíciu do nôh v spojení v kliku. Samozrejme, v tejto pozícii chceš naraz a synchronizovane vytlačiť hánky po 10 opakovaní, a to je štandard, ktorý odporúčame všetkým začiatočníkom predtým, než sa začnú hrať s väčším riskom a balancovaním vo voľnom priestore. Čo sa týka počtu opakovania sérií, pri zápestiach odporúčam približne tých 10 opakovaní z každého cvičenia a 2-3 série na striedačku s organizáciou tela, ktorú uvidíš v ďalšej sekcii. Organizácia tela, respektíve línia v stojke, je pre dlhodobé učenie a efektívnosť veľmi dôležitá. Preto chceme čo najviac aspirovať k stojke, ktorá je rovná a vertikálna ako stena, a čo ti jednak dovolí šetriť viac sily a jednak v nej budeš lepšie vyzerať. Poďme si teda ukázať pár cvičení, ktoré ti túto organizáciu tela pomôžu viac pochopiť. Poďme si ukázať prvé cvičenie, ktoré je veľmi jednoduché a intuitívne. Budeme sa zarovnávať so stenou čelom k stene. A tu chceš nohy čo najviac dostať na stenu a spojiť ich. A s tým, že postupne kolóna chceš prepínať a vyťahovať do dĺžky. A druhý krok bude vyťahnuť ramena čo najviac smerom k nebu a čo najviac smerom k ušiam, až skoro nebudeš vedieť počuť. A ak toto máš, tretí krok je vlastne podsadzovanie pánvy. To znamená, že chcem ísť so spodným okrajom pánvy čo najviac na stenu a chcem sa zároveň pozerať do neba, čo mi pomôže jednak pochopiť pohľad v stojke a jednak ti pomôže s celkovým zapojením toho tela. A ako čerešnička, ak toto je pre teba stále jednoduché, môžeš ísť jemne od steny, aby si vedel prepnúť špičky, čo bude samozrejme trošku náročnejšie na tvoj balans, ale viac ti pomôže pochopiť tú reálnu situáciu, keď budeme balancovať dole hlavou. Druhé cvičenie bude tzv. Back body line drill, ktorý bude vlastne chrbtom na zemi. Pri tomto je dôležitý
princíp podsadenia pánvy, respektíve neustáleho tlačenia so spodným chrbtom do zeme. To spravíš tým, že pokrčíš kolena, čo je na začiatok veľmi jednoduché. S rukami môžeš začať najprv v tejto pozícii a postupne chceš nohy vystierať do pozície, kde ešte vieš udržať nejaký ten čas, čo ti neskôr odporúčime, čo môže byť približne 20 až 30 sekúnd minimálne a budeme držať izometrické výdrže. Znova, ak to cvičenie pre teba je jednoduché a nič necítiš, môžeš vystierať kolena a špičky do dĺžky, až nakoniec klesať čo najbližšie k zemi, zatiaľ čo udržiavaš spodný chrbát zatlačený do zeme. Finálna variácia tohto cvičenia bude už úplne zdvihnutými rukami do dĺžky, tlačím ramena čo najviac k ušiam a snažím sa dopínať kolena a špičky čo najviac znova do horizontály alebo do dĺžky. Môžeš počuť, že sa mi trasie hlas celkového zapojenia alebo z námahy, ktorá je vlastne vykonávaná na celú prednú časť tela a efektívne ti pomôže jednak posilniť a pochopiť líniu v stojke. Tretie cvičenie bude veľmi podobné, len presne naopak. V tejto situácii chceme ísť bruchom alebo čelom k zemi a snažiť sa znova vytláčať svoje ruky do dĺžky, dopínať lakte hlavne, snažiť sa tlačiť svoje ramena k ušiam, spojiť nohy, dopínať špičky, dopínať kolena. Ak máš toto zarovnanie, potom finálny bod je vlastne s pánvou čo najviac podsadzovať spodný okraj k zemi. To znamená, tu som vysadený, v tejto pozícii som podsadený, čo vyzerá jednak oveľa lepšie a zarovnanejšie. A znova, ako čelnička, môžeš vytvoriť extra aktivitu v tvojich ramenách a v tvojich rukách tesne nad zem. Pozor na krče v strednom chrbte. Znova môžeš podržať nejaké 3, 4, 5 sekúnd a oddychnúť si. A takto ti po všetkých cvičeniach ešte navrhneme odporúčaný počet opakovaní a sérií. Čo týka počtu sérií a opakovaní a sekúnd, je pri organizácii tela alebo pri týchto bodyline drilloch dôležité približne 30 až 60 sekúnd, čo ti jednak pomáha posilniť to telo, ale jednak ťa pripravuje na dĺžky alebo trvania v stojke, ktoré sú zo skúsenosti veľmi praktické a podstatné. Čiže minimálne tých 30 až 60 sekúnd z každého cvičenia, približne po 2-3 série. Fajn, ideme si povedať jednu z najdôležitejších variácií stojke a to paradoxne bude na stene. Toto je môj študent Roman, nazdar, ktorý bude dneska modelom v našich stojkách a variáciách. Čiže stojka bruchom k stene je jedna z najdôležitejších variácií, ktorá ti vybuduje veľmi pevné základy do budúcna, ktoré budeš potrebovať neskôr v balance vo voľnom priestore. Poďme si to teda ukázať, čo je dôležité začať v klikovej pozícii, ktorá ti spevní telo a pripraví ťa na výstup hore. Čiže Roman teraz pôjde pomaličky, krok po kroku, približne do nejakej prvej polovice, kde chce otestovať svoju stabilitu, kde chce otestovať svoju silu. Čiže znova, ako pri organizácii tela a bodyline drilloch, chceš si znova pripomenúť vytlačanie ramien k ušiam, čo najviac sa snažiť podsadzovať pánvu a držať kolena a špičky prepnuté. Čiže znova ich môže trošku dopnúť. Super, tuto chceš vlastne si uvedomiť všetky tieto body a ak je to stále pre teba náročné, môžeš tu ostať a vybudovať približne 30 až 60 sekúnd. Ak to pre teba náročné není, pokračujeme vyššie. Či už o jednu dlaň, alebo o dve, alebo až nakoniec v úplnej vertikále, ktorá bude paradoxne tá najefektívnejšia pozícia. Čiže znova približuje sa bližšie a bližšie. Toto sa samozrejme deje v priebehu tréningov, nie v priebehu série. A znova pripomenie si body. Vytlačanie ramien k ušiam, čo je tzv. Lopatková elevácia. Podsadzovanie pánvy, presne tak, aby si mal krásne zarovnanú líniu. A konečné body sú kolena a špičky dopnuté. Samozrejme, stojka bruchom k stene není úplne s bruchom na stene, ale sa snaží len priblížiť s kvalitným zarovnaním a vertikálou. V tejto pozícii môžeš znova podržať 30 až 60 sekúnd a
Na koniec koncov, čo je neskôr taký finish, alebo čerešnička na torte, je sa snažiť zarovnať svoje ukazovaky, aby sme mali aj symetrickú polohu rúk. To bola stojka bruchom k stene. OK, ak máš zvládnutú pozíciu bruchom k stene, alebo chest to wall handstand, poďme sa pozrieť na rebalančné cvičenia, ktoré ti pomôžu pochopiť, ako funguje balans dole hlavou a hlavne ti to pomôžu pochopiť veľmi progresívnym, bezpečným spôsobom. OK, čiže Roman sa dostane do pozície tzv. split pozície alebo v nožničkách, čo je vlastne pozícia, ktorá je trošku už ďalej od steny a je hlavne rozkročená do dĺžky. A snaží sa nájsť pozíciu, ktorá je pre neho taká aktívna, kde sa necíti, že sa prehýba v drieku a kde vie samozrejme vytlačiť ramena k ušiam. Špičky sú znova prepnuté aj s kolónami a ak má tú konfiguráciu už pekne zmáknutú a ak sa v nej cíti dobre, začne postupne prenášať váhu tým, že sa jemne nakloní s ramenami dopredu a následne dobieha aj driek. Čo spôsobí to, že sa špička začne odľahčovať od steny a dostane sa do vzduchu na sekundu alebo dve a vráti sa naspäť. A týmto spôsobom chce trénovať spôsob, respektíve mieru, koľko síly dať dopredu a koľko síly mu stačí na to, aby preniesol váhu smerom do vzduchu alebo respektíve na ruky. Čiže znova aktívne celé telo, hlavne nohy, hlavne okolie drieku a s ramenami sa nakláňa dopredu a celá táto štruktúra sa dostane do vzduchu na sekundu alebo dve. To boli split pulse. Fajn. Čo je ešte dobre spomenúť pri tejto pozícii nožničiek alebo split handstand je v podstate to, že chceš s nohami byť čo najviac rozkročmo, ti tá pozícia s kvalitou dovolí. To znamená, Roman pôjde už trošku ďalej od steny a skúsi otestovať, či náhodou nebude vedieť držať kvalitnú pozíciu aj s nohami, ktoré sú viac rozkročené, a čo mu samozrejme dovolí znižiť ťažisko a bude to pre neho, čo sa týka stability, oveľa ľahšie. Čiže znova dáva si pozor na panu, respektíve ju podsadzuje, vytlača ramena k ušiam a snaží sa aktívne rozťahovať nohy od seba, čo môže byť niekedy sprevádzané tým, že sa ti budú jemne triasť. Čiže znova takto chceš nájsť svoju individuálnu vzdialenosť od steny, ktorá ti dovoluje čo najnižšie mať ťažisko, čo najširšie nohy a kvalitné zarovnanie vertikálny trup. Ideme na podobnú variáciu, tiež split pulse, ale chrbtom k stene. Čiže Roman sa tentokrát pozerá na stenu, snaží sa vykopnúť na stenu veľmi opatrne, s tým, že môže pokrčiť kolno už pri načahovaní sa k zemi. A snaží sa, prvý krok je samozrejme vykopnúť na stenu. A ak sa to prvýkrát nepodarí, môžeš to skúsiť viackrát. A znova, ak sa to podarí, super, ideme spevniť túto štruktúru. Čiže znova, dôležité body špičky, kolna na obidvoch nohách, podsadzovanie pánvy, vytlačenie ramien k ušiam a samozrejme aj dopínam lakte. A ak mám pevnú štruktúru, Roman sa môže snažiť teraz zatlačiť s hánkami a s končekmi prstov do zeme, čo vytvorí prenos síly až do päty, respektíve do špičky v tejto pozícii a vlastne odtiahne celú váhu od steny. Na sekundu alebo dve vráti sa späť na stenu, skúsi ukázať párkrát. Čiže dôležitá je tá spevnenosť celého tela, ktorá umožňuje ten prenos sily. Ak si práve uvoľnený a kĺby ti budú plávať, tak ten balans môže veľmi rýchlo skončiť a môžeš spadnúť na zem. Čo je dôležité spomenúť je, že sa nechceš odkopovať od steny, keďže v reálnom priestore, vo voľnom priestore neexistuje nič, od čoho by sa mohol odkopnúť. A preto chceme nacvičovať len práve že efektívne odťahovanie váhy a štruktúry od steny s zatlačením hánok do zeme. A ak bola táto pozícia pre teba jednoduchá, respektíve vysoká, a samozrejme je dôležité znižovať ťažisko progresívne, môžeš spraviť jednou dlaňou krok od steny. Tak, a snažiť sa znova rozťahovať nohy od seba, aby sme to ťažisko znížili.
čo samozrejme bude si vyžadovať možno jemný prehyb v krížoch, ale len minimálny. A znova ten koncept je čo najviac sa napínať a udržiavať tenziu cez celý systém. Fajn, ak si zvládol už split handstand pulls, ideme na niečo trošku náročnejšie. Ideme zvýšiť ťažisko do rovnej pozície, čiže tzv. Toe pulls. Čiže Roman sa znova vyštverá na stenu do plnej stojky alebo do rovnej stojky, ktorá je veľmi podobná chest to wall handstand. A v tomto prípade chce byť približne dláň alebo dve od steny, čo mu dovolí lepší prenos síl. Znova, tu je poradie dôležité, aby začal vždycky s ramenami. Čiže snaží sa odizolovať pohyb ramien od pánvy, čo bude nasledovať s tou pánvou, ktorá je podsadená pomaličky a na koniec koncov chce odlepiť špičky od steny. Fajn. A vráti sa naspäť a znova izoluje ramena od pánvy, nasleduje pánva, čo mu preniesie už tie špičky od steny a snaží sa s nohami nakoniec zarovnať pozíciu do vertikály. Super. A dôležité poznamenať, že sa nechce odkopovať od steny, čo môže ukázať. Presne. Ale vždycky ten pohyb je iniciovaný z ramien a pánvy a v neposlednom rade aj s nohami. To boli toe pulls. Alright, poďme si povedať o ďalšej rebalančnej variácii a to budú heel pulls, ktoré sú vlastne chrbtom k stene a s vysokým ťažiskom v plnej stojke. OK, čiže Roman sa snaží vykopnúť na stenu. Tu je znova dobre poznamenať, že môže kľudne ísť cez pokrčené kolóno, načahne sa k zemi a využije určitú zotrvačnosť smerom hore. Znova, ak sa vykopneš, super, vzdialenosť približne 1 dlaň alebo 2 od steny a snaží sa spevniť celý trup, vytlačať ramena k ušiam, podsadzovať pánvu, dopínať kolóna a špičky a v tomto spevnení sa snaží zatlačiť s hánkami a s končekmi prstov do zeme, čo efektívne preniesie sílu do jeho piet a odlepí od steny. Znova skúsi sa uvoľniť, napnúť, zatlačiť s hánkami a prstami do zeme, vytvoriť minimálne odlepenie, ktoré kľudne môže byť ešte menšie alebo ešte nepatrnejšie, aby sa efektívne dostal aj naspäť. Ak je toto pre teba jednoduché, môže odstúpiť pol alebo 1 dlaň ešte od steny a vyskúšať heel pull alebo odťahnutie piet aj v tomto. Znova spevní sa a napne celé telo, vrátane rúk a snaží sa kľudne 1 cm odlepiť od steny tak, aby to neprepiskol a nepadol znova na zem. To boli heel pulls. Poďme si povedať niečo o vykopávaní na stenu, keďže to nie je pre každého veľmi intuitívne a veľa ľudí môže mať strach s vykopnutím. Samozrejme, chceš pred vykopávaním zvládnuť aspoň 30 až 60 sekúnd chest to wall úplne prísne. Čiže Roman nám ukáže taký najzákladnejší výkop na stenu, ktorý práve využíva momentu. Čo je veľmi dôležitá vec, najmä keď nemáš silu a strach, chceš využiť tú rýchlosť, ktorá ťa rýchlo dostane na stenu, aby si aj nestihol uvedomiť, ako sa bojíš. Čiže Roman sa snaží prikrčiť trošku kolona a využije ten predklon na to, aby sa práve že vykopol s rozkročenými nohami v nožničkách a ide znova naspäť. Znova, nie vždycky sa to podarí na prvý krát, čo môže nám ukázať aj menej perfektný výkop. Skús ukázať, ako si sa pred 3 rokmi vykopával. Hej, napríklad. Čiže snaž sa čo najviac zredukovať samozrejme dopadové síly na stenu, ale zároveň využiť určitý švih z nôh. Druhá verzia bude práve že bez využitia momenta, kedy sa pripraví už s rukami na zem. Skús ukázať. Už sa pripraví s rukami na zem a bez nejakého momenta práve že vytvorí ten pohyb s kontrolou, ale s väčšou silou. Čiže znova, toto si vyžaduje už väčšiu prípravu, väčšiu silu. Niekomu sa to môže zdať ako oveľa stabilnejšia verzia, alebo práve že taká predvídateľná. Ale znova, ak si začiatočník a znova, ak si častokrát neskúšal stojku, je dobré lepšie využiť výkop, ktorý využíva
zotrvačnosť alebo švih z nôh. A po rebalančných cvičeniach, ak už máš nejakú skúsenosť, ak si ich dostatočne natrenoval a vytvoril určitý čas už od steny, ideme do voľného priestoru, ideme trošku riskovať, ale stále s progresívnym nastavením a s kvalitou. Čiže Roman nám ukáže postupne dlhšie a dlhšie výkopy, znova z jemne pokrčených kolien, snaží sa využiť určité momentum a stále udržiavať, respektíve myslieť na aktívne nohy. Prvá pozícia, do ktorej sa vykopáva, sú samozrejme nožničky, ktoré znamenajú aj nižšie ťažisko. A každý krát samozrejme záleží na tvojom tréningu a na tvojej príprave. Každý krát sa snaží trošku predĺžiť každé opakovanie, až môže podržať približne 5 až 30 sekúnd. Fajn, ak už máš nacvičené nejaké výdrže vo voľnom priestore v nožničkách, samozrejme ideme spájať nohy, ale tu je dôležitý zámer. Ten zámer je neponáhľať sa a snažiť sa práve, že za každú cenu udržať sa v stojke. Čiže ak spojíš alebo ak približíš nohy čo je len o centimeter alebo o 2, stále to je lepšie, ako keby si ich mal spojiť hneď spolu a spadnúť. Čo Roman sa nám teraz bude snažiť ukázať toto spojenie, ktoré bude tiež progresívne, pomalé, bez nejakého ponáhľania sa do vertikálnej pozície. Super, a skúsaj pomaličky rozpojiť a vrátiť sa s kvalitou na zem. Čiže takto by malo vyzerať kvalitné opakovanie s dôrazom znova na pevnosť, na vytlačanie sa z ramien a na vertikálne zarovnanie trupu. To boli vykopávania vo voľnom priestore. Chest-to-wall handstand alebo stojku bruchom k stene používame ako taký začiatočnícky projekt, ktorý je dobré zvládnuť ešte predtým, než sa vrhneš na nejaké rebalančné cvičenia alebo nedaj Bože vykopávanie do priestoru. A je to projekt, ktorý zaručí to, že budeš mať pripravené ramena a zápestia a hlavne možno aj motoriku a krvný obeh do hlavy na to, aby si začal kvalitne riskovať a balancovať. Čiže tento projekt je zaznamenaný cez určité počty sérií a opakovaní a to sú 3 až 5 sérií po minimálne 20, optimálne 30 až 60 sekúnd. Čiže tento rozsah 3 až 5 sérií po 20 až 60 sekúnd je veľmi dôležitý na to, aby si jednak kvalitne zaťažoval svoje štruktúry, aby to nebolo príliš intenzívne a aby si aj kvalitne vybudoval základy vytrvalosti, ktoré ti neskôr odomknú veľa príležitostí. Čiže ideálne vybudovať 5 sérií po 60 sekúnd bruchom k stene, predtým, než sa pustíš na všetko ostatné. Poďme si povedať niečo o dĺžkach výdrží, respektíve opakovaniach v sériách pri rebalančných cvičeniach. Tam chceme byť veľmi progresívni a čo je dobré ešte spomenúť, že chceš použiť na meranie času aj metronom, čo je vlastne nástroj, ktorý ti pomáha bez pozerania rátať sekundy cez zvukové doby. Priložíme link pod video, môžeš si stiahnuť. Je to vec, ktorú používajú práve že všetci profesionáli a nástroj, ktorý ti pomáha posúvať sa veľmi objektívne a vedieť naozaj na tom, ako na tom momentálne si. A poďme si teda povedať o počtoch. Čiže pre rebalančné cvičenia dosť odporúčam začať pri minimálne 6 opakovaniach a dostať sa približne na 10 opakovaní po minimálne 1 sekunde, čo je najmenej merateľný čas, minimálne 1 sekunda a až 5 sekúnd, aby tie opakovania neboli zároveň príliš dlhé. Čiže dajme tomu, začnem pri 6 opakovaniach po 1 sekunde a ak to zvládnem, skúsim ísť na 7 opakovaní po 1 sekunde. Ak to zvládnem, na 8 a takýmto spôsobom až na 10. Ak zvládnem 10, idem späť znova na 6 opakovaní a skúsim zvýšiť z 1 sekundy na 2 sekundy. A týmto spôsobom znova sa dostať na 10 opakovaní. Ak sa to podarilo, skúsim ísť na 3 sekundy. A týmto spôsobom
vybudovať okolo tých 5 sekúnd, niekde medzi 6 až 10 opakovaní. Znova, záleží na tvojej histórii a na tom, ako máš skúsenosť so stojkou, ale tento počet, približne tých 6 až 10 krát po 5 sekúnd ti vybuduje veľmi kvalitné a stabilné základy ešte predtým, než pôjdeme do voľného priestoru. Fajn, čo sa týka výdrží vo vykopávaniach vo voľnom priestore, znova tam môžeme použiť schému, ktorá je podobná ako pri rebalančných cvičeniach, čiže držať sa niekde pri 6 až 10 opakovaniach po samozrejme minimálne 1 sekunde a vybudovať až do 10 opakovaní a neskôr znova zvýšiť iba o 1 sekundu, čo je veľmi, veľmi dôležité, chcem to pripomenúť. Pravidelnosť neponáhľania sa je pri stojke extrémne dôležitá. Ako náhle sa ľudia začínajú ponáhľať pri nácviku stojky a chcú rýchlo získavať sekundy, väčšinou to len spomaluje progres, ako naopak. To znamená, znova, ak dosiahneš 10 opakovaní, znova ideš o 1 sekundu vyššie a skúsiš 6. Znova, ak rýchlo progresneš na 10, ideš na 3 sekundy. Ak rýchlo progresneš, ideš na 4 sekundy. Týmto spôsobom skúsiš zvyšovať možno do 5 sekúnd, možno aj do viac, záleží na tvojej kvalitnej príprave. A neskôr tento spôsob ti dovolí sa možno aj tak hrať alebo mimo tréningu skúšať dlhšie výdrže, ktoré môžu byť iba v jednom jedinom opakovaní a myslím, že budeš prekvapený.